Čauko, vítam ťa pri ďalšom videjku, tentokrát necelé 3 týždne do kulturistickej súťaže v Šuranoch. Máme krásny slnečný deň, takže ideál proste na tréning a taktiež na videjko. A zase ťa vtiahnem do prípravy s tým, že teraz už sme ladili posing, grindím ten proste posing každé ráno, každý večer po tých 10 minút. Skúšam si tú súťažnú zostavu, ktorá ma čaká, s tým, že voľnú zostavu sa ešte neučím, alebo nepredpokladám, že skončím pre 5, ale keby niečo, nejakú zálohu si vymyslím. A proste tá únava na tréningoch je väčšia. Tréningy ma ešte celkom bavia, ale už to neviem tak precítiť. Ten spánok je trošku horší. Strava mi chutí, že extrémne dobre a všetko chutí fakt, že super, ale som strašne hladný, takže všetkého mi príde málo, že zjem to jedlo a aj neviem, kedy som ho dojedol, proste hneď to strávim. Takže už je dnešný tréning a po tréningu možno ešte si dáme nejaké talks. Idem ako prvé príťahy, kladky z hora, ale tej simi, nech som široký. Takže aktivačne sety mám za sebou, za mnou spolupráca s Size and Symmetry a ide sa na top set. Let's fucking go. Takže dáme si následne back offset, viac na precítenie. 2 týždne do súťaže už proste svaly nenaberieš, ani keby si na anabolíkach, takže neoplatí sa ti to píšovať s veľkými váhami na lifting. Skôr riskuješ zranenie ako to, že či naberieš svaly a udržíš formu. Sice to nebude optimálne, ale dám ešte jeden set. Cítim, že to ešte musím vypušovať viac, takže ešte jeden set tam prihodím. Ako druhý cvik tento homemade T-bar row, s tým, že škoda v tomto gyme není chest supported row, alebo toto chýba podľa mňa. Takže top set. Takže ďalší top set na týmto homemade T-bar row, s tým, že cítim svalovku ešte na nohách a preto je lepší chest supported row a nie toto kokotina. Ako ďalšia klasika po chrbte, reverse back deck na zadné ramena. Takže klasika 2x top set, ničiť to čo najviac. A dám tam aj nejaký drop setí, nech sa dostanem do toho zlyhania. Ťažko sa mi na reverse back decku dostáva do zlyhania. Takže je dobre chodiť niekedy aj drop sety. Po reverse back decku klasika back deck na prekrvenie prstných svalov ako vždy, následne incline. Len to pušovať teraz pripraviť čo najviac. Fakt tá únava ma dostihla, proste nechce sa mi vôbec, ale nevadí. We gotta keep pushing. Pri back decku, čo je väčšina trénerov proste učí, je, že musíš ísť čo do najväčšieho streču. A proste keď už ideš za rameno, tak zbytočne strečuješ biceps, nie prsný sval. A môžeš sa tak ľahko zraniť, prípadne si ho natiahnuť.
A to bola aj chyba, čo som niekedy skúšal robiť. Potom ma bol biceps na ďalší deň a rozmýšľal som, že si čo, keď som ten biceps ten deň necvičil a práve z tohto pekdeku, takže stačí ti ísť úplne do úrovne tela, do ramena, nie až úplne dozadu. A takto majú vyzerať top sety do svalového zlyhania. Zachovaj správnu techniku a vtedy zlyhaš. Ako ďalší incline press. Over, ten cvik chceš mať proste v ten komplene. A viac mi vyhovuje určite Smith Machine ako jednoručky. Na jednoručky si musíš zvyknúť. Takže top setík výživný. Čo povieš, Pavel, mňa to vyzerá fakt, že lepšie každým týždňom. Je to ostrejšie, takže to rameno od bicepsu sa delí parádne. A teda dvakrát top set na incline press s tým, že teraz zase do zlyhania, až pokiaľ ma nezavalí činka. Takže si dáme ešte back off na klasických tlakoch na jednoručky s tým, že tento cvik celkom nemusím, ale dobre do strechu sa dostane, len si musíš zvyknúť proste na tú stabilitu v jednoručkách v ruke. Čiže je to stále ostrejšie každým týždňom, keď môžeš vidieť. Už iba zamakať na pozingu, posledný týždeň sa necvičí, takže dať do toho všetko zatiaľ, pokiaľ môžem. Potom už sa bude len oddychovať, držať strava, hľadovať. A teraz si dám vlastne rozpačky na ramena s jednoručkami. Čiže rozpášky, goated cvik proste na ramena. Vždycky chceš proste začínať bočnými dltami a potom predné alebo zadné. Lebo proste šírka ti robí tú postavu, takže chceš ten najväčší stimul dať tým bočným ramenom. Takže vždycky ten najväčší stimul proste chceš dať bočným ramenám a následne tým predným. Preto najprv rozpašky, teraz tlaky. Radšej mám stroj, ale striedam to a teraz ideme vlastne jednoručky. Tým, že dvakrát aktivačný set, taký ľahší. A teraz idem na top set a uvidíme asi ešte back off.
A nakoniec tréningu biceps v skotovej lavici a potom látka v stoji, aby som zacielil vlastne v obidvoch dĺžkach natiahnutej a skratenej. Takže tu určite dvakrát top set, takže posledný set ešte raz do zliania, potom posledný cigel vybavené. Čau. Čiže to bude dnešnému tréningu všetko a idem si spraviť klasické potréningové jedlo s tým, že proste treba doplniť ten glykogen, ktorý si využil na tréningu. Preto potréningové a pretréningové jedlá sú určite dobré a nezahŕňajú žiadne tuky kvôli tráveniu. Zbytočne budeš proste zaťažovať trávenie pred tréningom ťažkými tukmi, ako napríklad dnes som mal ešte osobné tréningy pred tréningom a klienti si dali na ráno syr, akože OK, bielkoviny chceš mať pred tréningom, ale určite nie tuk. Takže tam som im presne nastavil pretréningové jedlá kvôli tomu, aby vedeli podať čo najväčší výkon na tréningu. Idem si spraviť teraz potréningové jedlo s tým, že ráno som mal raňajky a pretréningové jedlo a popri tom ti budem vlastne kecať. Čo sa týka súťaženia, vážne to nie je pre každého, lebo musíš počítať s tým, že proste nastane situácia, kedy ty nemôžeš jesť to, čo ostatní. Ako ja napríklad som bol s kamošmi na burgeri s tým, že ja som tam mal iba kolu zero. Nemôžeš si proste niekedy dovoliť, hej, to čo ostatní, keď už ide k tomu záveru prípravy, samozrejme tiež 4 mesiace pred. Tam už nechceš dráždiť ten žalúdok a proste chceš chudnúť a to percento tuku dať dole, takže nemôžeš si dovoliť nejaký burger alebo podobne. Čiže, a to je iba jedna z vecí, proste, že ťa to obmedzuje dosť v jedle a tým, že si v deficite, tak si strašne hladný. Takže zjedol by si fakt, že úplne všetko. Ale zároveň ti všetko chutí o to viac. Napríklad dám si čoriedky alebo proteín a mám pocit, že jem proste cheat meal, jak to potréningové jedlo. Lebo to je fakt, že chutné a chutí ti to oveľa viac ako balku. Balku som nechcel jesť raňajky, lebo už ma nebavilo jesť stále ovsené vločky alebo ryžové kaše. A teraz sa teším proste na každé jedlo. A hneď keď ho zjem, tak potom máš nejakých 10 minút, kým si hladný, ale potom to prejde. A zase o 2 hodiny si znova hladný, hej. Taktiež kulturistika nie je určite finančne proste ľahká pre každého. Ja mám teraz proste situáciu, keď si to môžem dovoliť a najlepšie mi to vychádza teraz. Ideálne proste podmienky mám teraz na súťaženie, aj čo sa týka financií, lebo nie je to lacná záležitosť určite. Veď si dobre, že iba nástrek stojí 80 €. Čo stojí ešte plavky, registrácia, neviem, trénera si platíš každý mesiac, do toho proste trénerovi tam chceš zaplatiť nejaký vstup a podobné veci. Takže ako pretekára ťa to vyjde fakt, že dosť, možno ubytko, cesta, fakt tie náklady sú veľké a reálne z toho v podstate nič nemáš, iba novú skúsenosť, hej. Ale ja to berem ako pre seba novú skúsenosť a zároveň je to nejaký cieľ, ktorý som chcel dať už dávno.
Pre mňa je to skôr sen, ako mať stres a proste rozmýšľať nad tým, či skončím prvý, či skončím posledný, je to jedno. Akože určite tú formu tam donesem najlepšie ako viem, že proste stravu idem vždycky na 100%, 110% a málo kto by dokázal ísť tak stravu ako ja si myslím. Stále jem všetko presne na gram a tie jedla mám proste vždycky načasované v tých istých časových horizontoch. Keď niečo vymením, tak fakt, že z významných dôvodov, ale jedlo ostáva stále to isté. Možno v iný čas. Aj to napríklad, že idem niekde, no tak zoberiem si so sebou rýžovú kašu, arašidko, sol, všetko beriem so sebou. Proste v príprave sa ti neoplatí nikde chodiť, hej. Alebo na začiatku proste prípravy sme mali fasting 3-dňový, neješ nič. Povieš si, wow, jak si to dokázal, neješ nič. Je to veľa ľahšie, jak teraz v deficite. Reálne teraz, keď už fakt, že musím dať čo zjesť, tak si dám mrkvu. Vtedy som nemal vôbec žiadne chute a mal som nával energie ako neskutočný. Fakt, že som opratal celý byt. To sa mi aj nechcelo nikdy. Máš kopec času, lebo neješ, nevaríš a ten čas sa nájde proste. Máš ho zrazu nazvyš. Čiže reálne tá príprava nie je pre každého a keď si myslíš, že tým taký kulturista musí prejsť, tak určite tým hľadovaním, tá únava na tréningoch napríklad, že keď si v balku alebo maintenance proste, tak vieš tú poslednú serku tak precítiť tie posledné opačka a vyžmykať ten sval. A keď si v príprave, tak proste tie posledné opačka necítiš až tak a nevieš, kedy si v tom zlyhaní a snažíš sa to pušovať mentálne a hlava ťa brzdí. Takže musíš ísť cez vlastnú hlavu a pušnúť to aj tak cez limit. Málo kto to dokáže a fakt sa to snažím učiť a snažím to pušovať fakt, že čo najviac, aj keď to nie je ľahké. Čiže tá príprava fakt si vyžaduje odhodlanie, disciplínu, hej. Povieš si, že to sú také pojmy, ktoré si všade počul, ale reálne bez toho sa nezaobídeš. Proste nemôžeš si len tak dovoliť, že vidím nejaké čipsy alebo niečo, tak si ich vezmem. Nie, máš proste stanovený jedálniček, tak sa udržíš a ideš ho na 110%. Nerozmýšľaš ani nad takými vecami, že čo by som si dal alebo takto. Proste ideš tie veci, ktoré máš stanovené a vieš, že tieto jedlá ťa dostanú tam, kde chceš byť a v tej najlepšej forme. Čiže všetko je pre niečo, taktiež tréningy a spánok, veľký fokus. A taktiež finančne náročné sú napríklad aj doplnky. Ja keby nemám spolupráce alebo nemám príjem, možno a neviem, proste pre bežného študenta to je strašne veľa, hej. Čiže takto asi v príprave, no. Ale je to fajn pocit. Určite je fajn sa vidieť v zrkadle na tréningu, je fajn sa vidieť v zrkadle ráno, keď robíš check-in a všade proste vyzerá to fajn, keď dáš dole tričko. Minule v šatni s druhým borca dám dole tričko a on, ciboa, čo sa stalo? On že, no jaká forma. Takže to tak zahreje pri srdiečku, ale no, vyžaduje si to drinu a treba makať ďalej. Toto sú 3 týždne kulturistické súťaže, ešte 2 nám ostávajú, z toho si natočíme možno jedno videjko a potom už to súťažné, uvidím, jak to vymyslím. Každopádne som rád za každého, kto pozerá moju cestu, že si to pozeral možno až sem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.